Nazdar, ja som Maroš a dneska si budeme rozprávať o fototechnike, konkrétne o objektívoch. Včera sa ma akurát náhodou spýtal kamarát, že fotí už asi rok na seťák a chcel by sa posunúť niekde ďalej a že aký objektív si má kúpiť a vybrať. Ja som sa ho hneď spýtal, že na čo to chceš, pretože to je to hlavné, čo pri objektívoch riešiš. Na čo chceš použiť ten objektív. Takže povieme si nejak tak všeobecne, aký objektív je na čo dobrý. Takže začneme širokouhlým objektívom. Ja som vybral objektív za Canon je to 10-18, za Nikon je to 10-22 a Sonyčko má 10-18. Nikon mám práve teraz požičaný, 10-20 je to fakt super širokouhlý objektív, pri ktorom môžeš fotiť práve architektúru, môžeš fotiť interiér, môžeš fotiť krajinku. Je to fakt super, nepotrebuješ tam nižšiu clonu ako je tých 4,5 až 5,6, pretože všetko fotíš na, ja neviem, na 8, dajme tomu, pretože pri tej architektúre tam chceš mať všetko ostré. Nenafotíš na to nejaký extra super portrét, ale ja si myslím, že na to sú iné objektívy. Ďalej sa pozrieme na nejaký portrétny objektív, to je práve tá 50-ka, napríklad táto. Určite odporúčam každému začiatočníkovi, aby si kúpil nejaké pevné sklo s nízkou clonou, takže s vysokou svetelnosťou, aby sa naučil ovládať tú hĺbku ostrosti, aby z ňou proste pofotil, neviem, pol roka, rok. A ja doteraz používam na portréty práve pevnú 50-ku. Dá sa to využiť aj na reportáže, keď vlastne zoomovať môžeme tým, že spravíme krok dopredu alebo krok dozadu. To sú ešte pevné 85-ky, tu konkrétne nemám. Je to portrétny objektív, je to fakt dlhé ohnisko, kedy sa od toho človeka rozdelí to pozadie a krásne to tam vidno, tak krásne bokečko. Ja to nepoužívam, ale určite aj tie lacnejšie varianty 1.8 stoja za to. Ako som už spomenul, nechcel fotiť na seťák, tak som mu takisto odporúčil 1750 Sigma alebo Tamron. Je to za relatívne dobrý peniaz, je to ale iba na APS-C. Ideál pre nejakého začiatočníckeho fotografa. Je to clona 2.8, čo je fakt výborná a dá sa s tým fotiť hocičo. 2470 2.8. Je to už hodne investícia do toho objektívu, ale tie fotky z toho sú vynikajúce. Používa to strašne veľa reportážnych fotografov, svadobných fotografov a nemám čo tomu vytknúť jedine tú cenu. No. Preto ja som volil lacnejšiu variantu a to je 24-105. U Nikonu je to 24-120. Ja mám od Sigmy 24-105 f4. Je to full frameové sklo, nejako tá 1750. Práve na tú reportáž je to vynikajúci zoom. Nemusím chodiť dopredu, dozadu s tým pevným sklom, aj keď niekedy predsa sa oplatí spraviť ten krok dopredu, aby tá kompozícia bola lepšia. Používam to na reportáže, fotil som s tým aj hokej, takže šport, tam ale treba tú nižšiu clonu, ale pomôžeme si som. A nakoniec, čo sa týka toho športu, tak tam určite dlhšie ohnisko, takže z tých lacnejších práve varianta 7300 na tých väčších clonách 4,5, 4 5,6 kľudne, tak to úplne na tom nemyslím si, že nejak sa ide, že by som vláčil proste 70-200 2.8, ktorá má proste 2 kg a mám práve jednu staršiu AF Sigma 75-200, je to 3.8, je to celkom zachovalý kúsok.
takto vysúva. A hodí sa teda na nejaké športy, na niečo, čo nevieme sa dostať proste blízko k tomu objektu. A niekedy zo 70-200 sa robia aj krásne portréty na to dlhšie ohnisko. Tak dúfam, že som vám pomohol a vidíme sa na budúce.